videa, chýba nám ešte jedna trofej a budeme na 4000 trofejách. A potom si otvoríme novú legendárku prvú moju, čo sa týka Spikos. Potom pôjdeme na teba, Melody. Dobre, tak poďme na to. Počkajte, čo zlej. Nemohli ste mi dať teda aspoň šrovu, jak lovo. Tak poďme na to, snad to není ľahko. Yes, yes! Máme z nového Spika, aj keď si ho kúpime na demo. Tak... Where will I put my friend? Máme Spika za 70 gemov, ale to je vadí zatiaľ, ahoj.